Milí spoluobčania, po tom, čo sme túžili, sa nám podarilo. Stojíme pred novou budovou materskej školy na Tichej ulici. Hoci výzva na poskytnutie dotácie mala byť už v roku 2020, sme radi, že aj keď s oneskorením vyšla v roku 2022. Bez dotácie 2 375 000 eur by naša obec nedokázala túto škôlku postaviť. Celková cena škôlky bola 3 622 000 eur, spolúčasť obce bola vo výške 1 247 000 eur. Taktiež celé zariadenie škôlky, vrátane interaktívnych tabúľ do každej triedy, bolo zafinancované z vlastných zdrojov obce. Škôlka má 6 tried s kapacitou 150 detí, kuchyňu, jedáleň a je to moderná zelená škôlka. Má fotovoltaiku, solárne panely, tepelné čerpadlá, ako aj retenčné nádoby na zachytávanie dažďovej vody. Verím, že bude dobre slúžiť na výchovu a rozvoj našich škôlkarov. Na záver chcem poďakovať poslancom obecného zastupiteľstva, ako aj zamestnancov obce za prácu a spoluprácu pri realizácii tohto projektu. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Boh Otec, ktorý nás vedie a podporuje v trpezlivosti a v Kristovej láske, nech je s nami všetkými. Milí bratia a sestry, milí priatelia, všetci patríme do Božej rodiny. Sme postavení na základe apoštolov a prorokov a hlavným uholným kameňom je nám Kristus. V ňom rastie celá stavba. V nás ako svätý chrám v Pánovi. Aj tu stojíme pred novou budovou. Má slúžiť dobru nás všetkých občanov, farníkov a hlavne našich detí. Preto pristúpme k požehnaniu tejto budovy. Modlíme sa. Velebíme ťa, Bože, a vzdávame ti vďaky, že si nás prostredníctvom sviatosti krstu spojil s Kristom, pravým viničom, a pripojil si nás k členom svojho vyvoleného ľudu, ktorým je cirkev. Ty, večný pastier, dávaš svojmu kresťanskému ľudu skrze ruky svojich služobníkov neoceniteľné poklady evanjelia a Eucharistie, ktoré sú oporou budovania každého spoločenstva. Daj, aby sme v škole tvojho syna rástli v spoločenstve viery, nádeje a lásky. Aby sme sa stali klasom, ktorý prekvasí celé ľudstvo. Prosíme ťa, požehnaj túto budovu novej škôlky. Daj, aby sa stala miestom stretnutia medzi blízkymi i ďalekými. Centrom podpory každého ušľachtilého rozvoja medzi ľuďmi. A nám pomáhaj prinášať do každého prostredia a do každej oblasti života oživujúcu silu tvojho ducha. Zhromaždi nás do jednej rodiny, uzmierenej tvojej láske. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Prestrihneme pásku, chcel by som poďakovať pánovi farárovi, že prišiel medzi nás a prišiel požehnať túto budovu. Ešte raz by som chcel naozaj poďakovať pani štátnej tajomničke Barborke Lukáčovej za podporu pre našu obec a celkovo región, lebo naozaj Bratislavský samosprávny kraj sa nestará len o Bratislavu, ale práve pani riaditeľka, taká srdcovka je región, chodieva na naše združenia miest a obcí, takže rokuje s nami starostami, primátormi a práve vďaka jej oddeleniu môžem povedať, že sa nám ľahšie robia tie projekty a čerpajú. Preto vidíte, že naozaj nám tie tu školy a škôlky rastú, takže sú veľmi nápomocní, ale za týmto všetkým stojí práve župan Bratislavského samosprávneho kraja, lebo poznal som aj predchádzajúcich županov, ale naozaj taký prístup, že chodí medzi starostov, práve posiela jeho zamestnancov ľudí z odborov, či už na kontrolu, je tu aj pán riaditeľ Peťko Fúrik, ktorý nám kontrolujú tie veci, keď chceme čerpať tie eurofondy, takže všetky tie projekty. A taktiež samozrejme chcem poďakovať ľuďom okolo mňa, či Viktorovi Veselovskému ako môjmu zástupcovi, je tu Jurko Slovaček ako poslanec, takže všetkým poslancom, ale hlavne aj zamestnancom, lebo tí si toho tiež odrobia strašne veľa. Na to, že sme taký malý kolektív, tak sme urobili veľkú robotu. Ja si myslím, že naozaj sme doniesli do tejto obce veľmi veľa miliónov eur.
Takže veľká vďaka všetkým vám patrí. A samozrejme vám, pani učiteľky, že vás tu máme a staráte sa o naše detičky, takže ste úplne úžasné. Tak teraz by sme mohli pristúpiť k tomu aktu strihania pásky. Ja musím no, ale si to... 3, 4. Taká to obráca. A vám to ušlo, ste to nepúžali. Odovzdáme na ďalší projekt, ktorý bude strihať. Toto je na pamiatku pre vás, toto pre mňa. Takto. Ďakujem. Dobre, Peťko. No a teraz by som poprosil pána farára, keby sme prišli aktu požehnania. Áno. Plodné miesto. 150 detí. Neviem, čo človek chcel byť pracovať. Alebo byť dieťaťom. Alebo byť dieťaťom. Ja by som chcela chodiť do školy. Neviem, či do školy. To je ten a toto je ten ekopark. Oni sa si čekujú. Keď sa povedia eurofondy, vždy sa pýtame, že čo nám eurofondy priniesli a že či to nie sú náhodou len projekty za 5%. A projekty, ktoré v podstate možno ani sme nepotrebovali, a projekty, ktoré sú možno pekné, ale málo účelné a málo reagujú na potreby územia. Ak niekde Ministerstvo investícií regionálneho rozvoja a investícií zareagovalo na potrebu v území, tak to bolo určite územie Bratislavského kraja, kde na sklonku programovacieho obdobia presunulo a zohromaždilo všetky nevyužité zdroje a dalo ich do výzvy na materské škôlky. Takto sa dokázalo podporiť 29 škôlok na celom území v hodnote 35 miliónov. A zároveň sme znížili a pomohli znížiť rozdiel, ktorý chýbal a kde nemohli byť prijaté deti z Bratislavského kraja o viac ako polovicu. Chýbalo nám 2500 miest, to znamená, že sme sme poskytli niekde, 1200 miest sme zabezpečili práve touto výzvou. Nachádzame sa v škôlke, ktorá je naozaj unikátna, sme v slovenskom grobe. Škôlka je plnohodnotná, 6-triedna, každá trieda má svoj priestor na realizáciu detí, ich výučbu, spánok, hygienické zázemie. Škôlka má aj kuchyňu s jedálňou a samozrejme aj technické zázemie a veľký a krásny vonkajší areál. Ja sa nesmierne teším, že pán starosta svoje projekty realizuje naozaj s dlhodobou víziou. Sú zasadené v modernej štvrti, architektúra zodpovedá celému okoliu. A čo ma nesmierne teší, že sú tu nielen stavby, ale zároveň, že sú energeticky efektívne so všetkými klimatickými opatreniami. Takže spájame viacero sektorových politík, nielen oblasť školstva, ale aj oblasť energetickej efektívnosti a klímy. Teším sa z dnešného otvorenia materskej školy v slovenskom grobe. Je to výsledok fantastickej spolupráce medzi obcov, Ministerstvom investícií a regionálneho rozvoja a Bratislavským samosprávnym krajom, takže chcem poďakovať jednak pani štátnej tajomničke, pánovi starostovi a mojim kolegom zo župy, ktorí sa o to tiež pričinili. Slovenský grob je v tejto oblasti naozaj veľmi činorodá obec, lebo darí sa nám čerpať eurofondy. Pred približne pol rokom necelým sme otvárali budovu školy a teraz po pár mesiacoch sa k tomu pridáva aj materská škola, takže napriek vysokému rastu populácie obce bude postarané o všetky deti, ktoré sa sem nedávno prisťahovali a
alebo ktoré prišli naspäť rodičom z grobu. Takže držím palce a verím, že pôjdeme takto aj ďalej. Myslím si, že Bratislavský samosprávny kraj robí nadprácu v tom, že sa stará o celkový rozvoj územia, dokonca aj nad rámec kompetencií, ktoré spadajú pod Bratislavský samosprávny kraj. Tým, že reflektujeme na potreby územia, tak naozaj sa snažíme pomáhať starostom aj pri otváraní alebo rozširovaní materských škôl.